Zdravím vás, tu je Miloslav Ježo. V dnešnom videu by som chcel povedať pár slov o tom, ako si vieme vopred vypočítať približnú výšku poplatkov, ktorú si Amazon bude účtovať za to, že tam predávame svoj tovar. Čiže ja ako predajca na Amazone, keď sa rozhodnem nejaký svoj produkt tam predávať, tak je dobré, aby som vopred vedel, že aké náklady tam budem mať, akú čiastku si bude strhať Amazon za to, že tam predávam a vlastne aký zostatok, aká čiastka príde mne na účet. Čiže na to, aby som toto zistil, tak tu máme nástroj zdarma, ktorý sa volá FBA kalkulátor. Viem si to v celku rýchlo vygoogliť, ja to teraz idem ukazovať ako, čiže FBA kalkulátor. No a tu kliknem hneď na prvý odkaz a dostanem sa do tohoto nástroja. Teraz viem, aký produkt zvažujem alebo ktorý chcem predávať, čiže predstavme si teraz, ja tu uvediem príklad, že chcem predávať kefu na čistenie grillov, takže napríklad zadám si grill brush a objavia sa mi podobné produkty, ktoré sa teraz na Amazone predávajú. Takže vyberiem si jeden z nich, ktorý je najpodobnejší tomu môjmu, myslím váhovo, rozmerovo, aby tie ukazovatele potom boli čo najreálnejšie, takže vyberiem si tento prvý. A dostal som sa do toho nástroja a vidím tu dva stĺpce. Prvý je Your Fulfillment a druhý je Amazon Fulfillment. Za chvíľku vysvetlím, prečo sú tu obidva. Mňa zaujíma predovšetkým Amazon Fulfillment, pretože predávam pomocou služby FBA. Využívam Amazon na to, že robí celú logistiku k tomu môjmu produktu. Čiže ja neposielam jednotlivé balíky jednotlivým ľuďom, ktorí si môj produkt kúpia, ale využívam Amazon FBA. Predstavme si teraz, že môj produkt bude stáť $20, predajná cena pre zákazníka. Zadám do obidvoch stĺpcov a dám Calculate. No a teraz som tu dostal nejaké čísla. Takže pozriem sa na tento druhý stĺpec, ktorý ma zaujíma. To znamená, že ak ja môj výrobok predám za $20, tak Amazon si strhne tzv. Amazon Referral Fee, to je 15% z predajnej ceny. To je vždy pevný poplatok a okrem toho si bude účtovať ešte nejaké ďalšie drobnejšie poplatky, ako je manipulačný poplatok alebo poplatok za zabalenie tovaru, za obalové materiály, keďže on môj produkt zabalí a pošle k zákazníkovi. Ďalej poplatok za skladovanie alebo poplatok, ktorý súvisí s váhou môjho produktu. Keď ja mám produkt, ktorý je ťažší, tak zaplatím viac ako produkt, ktorý je ľahší. V tomto prípade nemám vôbec ťažký produkt, takže tieto poplatky sú 96 centov, necelý dolár. Ďalej tu ešte môžem zadať inbound shipping, čo znamená prepravné náklady. To sú prepravné náklady od dodávateľa do Amazonu. Hej. Takže to tam tiež môžem zadať, samozrejme v prepočte na jeden kus. A tu sa mi to v predposlednom riadku naráta. Takže v tomto prípade je to niečo viac ako $6, takže čiastka, ktorú si Amazon bude za tento produkt účtovať, je niečo vyše $6. To znamená, že ak ja môj produkt predám za $20, tak na účet mi príde od Amazonu 13,92. Amazon tu ešte upozorňuje oznamom, že tieto čísla sú približné. Nie sú úplne presné, ale zo skúsenosti viem, že sa veľmi podobajú realite, takže takto si to vopred vieme nasimulovať. Ešte jedna vec k tomuto, toto hovorím o predaji v Amerike. Ak by som chcel predávať alebo nasimulovať si predaj v Európe, v Británii, v librách alebo v Nemecku v eurách, tak postupujem podobne, akurát, že do Google si zadám FBA kalkulátor napríklad UK a v pravom hornom rohu si vyberiem krajinu, pre ktorú to idem počítať alebo pre ktorú to idem simulovať. Takže ak chcem UK alebo Francúzsko alebo Nemecko a postupujem podobne. To je stručne asi o tomto nástroji. Myslím si, že je to postačujúce na to, aby sme si vopred vedeli pozrieť, či sa oplatí náš produkt predávať na Amazone alebo nie, alebo či zvážiť predaj
FBM. To znamená, že ja by som ako predajca sám distribuoval môj produkt k zákazníkovi. To však nie je aktuálne podľa mňa, keď chcem predávať v Amerike. Ono je to aktuálne, ak by som predával v Európe, kde poštovné do Nemecka alebo do Británie nie je také veľké, ako by bolo pri posielaní do Ameriky. Takže na toto slúži nástroj, ktorý som vám práve ukázal. Dobre, ak sa chcete dozvedieť viac o podnikaní na Amazone, kľudne sledujte môj blog miloslavježo.sk alebo miloslavježo.cz, prípadne si stiahnite môj e-book zdarma, kde celý proces popisujem podrobnejšie. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám pekný deň.